Prajem vám pekný čas, dlho sme sa nepočuli. Minule som rozprával o strachoch zo zlíhania a strachoch z poníženia. Dneska som si nie náhodou zobral swingu, ktorá mlčí, ktorá je sama silná. Takže budem rozprávať o strachu zo samoty. Jerry Champion vo svojej knížke 5 jazykov lásky hovorí o 5 kanáloch, kedy si vlastne partneri vedia vysielať a prijímať lásku, a jeden z tých kanálov popisuje ako kanál prítomnosti partnera. Tým pádom ten človek, ktorý má tento kanál lásky, prítomnosť partnera, nebude mu záležať na činnostiach, ktorý jeho partner robí až tak, nebude mu záležať, či nosi dary, ale bude mu záležať buď so mňou. Ja ťa potrebujem mať vedľa seba. Potrebujem ťa vidieť v byte, chodiť, že ma občas pohľadkáš, že sa porozprávame, že si tu so mňou. Takýto človek možno bude tomu druhému zakazovať, aby chodil tak často medzi ľudí, aby nechodili často tak na návštevy, aby boli spolu. Možno mu bude vyčítať týždňovky, že nechodí za robotou von, pretože to bude pre neho to primárne. Takisto strach zo samoty môžu mať veľmi často ľudia so životným číslo 3, opakovanie z blogu číslo 1, keď si čítate všetky číslice v dátume narodenia a vidie vám napríklad 21, čo 2 a 1 je zase 3, tak ste životné číslo 3. Životné číslo 3 je veľmi silné v slove. To znamená, je to rodený rečník, rodený komunikátor, hovorca, môže to byť spisovateľ. Sú to ľudia, ktorí radi rozprávajú a radi sa aj počúvajú. Tým pádom takýto partner váš môže často domov nosiť návštevy. Keď mu to zakážete, bude chodiť do krčmy, pretože on potrebuje rozprávať a potrebuje publikum. Keď sa takéhoto človeka možno spýtam, že prichádza o robotu, či sa skutočne bojí, že príde o príjem, alebo príde o sebarealizáciu, tak keď to dobre precíti, tak príde na to, že vlastne on sa bojí strachu zo samoty, že príde o pracovný kolektív. Že príde od tých ľudí, ktorým vlastne rozpráva, oni už ho poznajú, oni sa smejú jeho vtipom a podobne, takže on vlastne príde o tú možnosť sa realizovať cez slovo. Takíto ľudia netúžia o pomoci, po bohatstve, potrebujú rozprávať. Platí na nich aj to porekadlo, dajte mi ľudí a ja to udelám, lebo oni sú veľmi silní v myšlienke. Hej? To znamená sila myšlienky, že vymyslia niečo, ale moc sa do toho fyzicky nezapoja. Preto sú silní aj v manipulácii s myšlienkou a spolu s osmičkami, životnými číslami, je vlastne celoživotnou ich úlohou zbaviť sa slovnej manipulácie. Takáto trojka môže dieťa v škole povedať, dneska písomka aj tak nebude. A ona naozaj z nejakej príčiny nebude. Ale rovnako takto trojkový partner môže svojmu partnerovi hovoriť, ty nikdy nenájdeš sílu odísť odo mňa. Ty to nikdy neuskutočníš. A tak možno, keď tá trojka bude nepríjemným partnerom, tak tá žena bude ťažké od toho partnera odísť. Preto, keďže je tam tá spoločnosť a to slovo, tak preto sa tá trojka bojí aj tej samoty. Môže to mať ako v podstate svojho bytia. Ak to teda nevzniklo niekde v detstve, že vznikne to na základe toho, že mamina povedala trojročnému dieťaťu, neboj sa, idem iba tu na 10 minút k susedke, ale niečo sa tam udialo, sa vybuchli alebo niečo, ona príde za 2 hodiny. A to dieťa prežije obrovskú traumu a zažije, že je samé, není na to ten mentálne pripravené pracovať s tým, nevie sa v tom stave tých 2 hodín, 3 hodín, kým mamina neprichádza vyrovnať, a tak si to prežíva tú bolesť, to utrpenie, ktoré samozrejme tiež otvára možno nejakú karmu z minulosti, a tak si strach zo samoty na svete. Ja mám životné číslo 9, minulý životom som bol naozaj častokrát pútnik, ja tú samotu milujem. My deviatky naozaj sme tí, ktorí, ak máte že muža, partnera 9, tak on vám bude hovoriť, ja by som chcel taký domček niekde pod lesom, bez elektriky, tak len tak byť sám. A to je naozaj 9. My samotu milujeme a nečudo, že tak často berem batoh a cestujem po svete a mám čas na seba, na ľudí, prehodnotiť myšlienky, rád vo vnútri filozofujem, to znamená, že mám čas na seba. Hej? Čo tá trojka a človek, ktorý má strach zo samoty, nevie. Hej? Je rozdiel medzi strachom a osamelosťou. Osamelosť to je tá pani vaša suseda, ktorá pozerá večne z okna a pozerá na ľudí.
pretože ona nemá ľudí doma v byte, nemá tam žiadneho partnera, žiadnu rodinu a tak sa vlastne nabíja z ľudí, ktorí vidí. Lebo ľudské bytosti, to je energia. Čo poradiť ľuďom so strachom, zo samoty? No jednoznačne neškrtnú v sebe tú mantru, že radšej byť so zlým partnerom ako sám. Ja na to hovorím, radšej byť chvíľu sám a dať sa na poriadok. To znamená, keď sme sa teda rozišli, využijem ten čas na to, aby som sa vyliečila z mojich nejakých slabostí, budem sa vzdelávať, budem sa starať viacej o svoje telo. To znamená, tie svoje hodnoty nejak poposúvam vyššie, aby keď opätovne, čo ja ľuďom radím, aby nešli do vzťahu hneď, ale možno, že za pol roka, vstúpili na tú vzťahovú tržnicu, toto som skutočne ja. Toto sú moje plné hodnoty a toto ponúkam. Toto viem, takáto som na tom vzdelaní, takto som spoločensky rozladená, takýto je môj duchovný pohľad, toto všetko za mňou, čo je, to som spravila ja, to znamená na základe mojich schopností a takto vstupujem. Hej. Tu platí tá rozprávka, že dedinská dieva, ktorá vie piec iba pečené buchty, by nemala snívať o princovi. Hej. Ako teraz sa sníva o hudobníkoch a hercoch a potom sú z toho lásky na rok, dva a nikam to nevedie. Takže vedieť svoju cenu, vedieť vlastnú hodnotu, neprehodnocovať to, ani to nepodhodnocovať a byť niekde v strede. Pretože človek, ktorý sa rozíde a 2 týždne, 3 týždne na to hneď vstúpi do nového vzťahu, tak nebude robiť nič inšie, iba toho nového partnera využívať na to, aby dobil svoju čiernu dieru, svoje smutné uplakané vnútro a vlastne ho použije. Potom, keď odíde zamilovanosť, tak zistí za mesiac, 2, 3, pol roka, že vlastne že toho partnera neľúbi. Že sú tam veci, ktoré sa na ňom veľmi nepáčia. Že tá partnerka mu nevonia. To znamená, že vlastne bolo to celé nejaké mylné. Nebolo to mylné, ale namiesto toho, aby ten človek sám v sebe sa zase z toho dna vyhrábal do stredu, tak použil niekoho iného. Čo samozrejme nepodrástol. Takže afirmácia na strach zo samoty, keď to precítiť, kde sa to nachádza, v ktorej časti tela, v hlave, v hrdle, v hrudníku, v žalúdku, v nohách, v rukách, vydýchnite to von a naplňte to miesto, odkiaľ to vyšlo, pocitom, viem zvládnuť obdobie sám. Viem, som si istá, naplňam sa sebavedomím, istotou, že viem žiť sama, viem žiť sám. Škrtám ten strach z toho, že budem sama, budem sám, som sama, som sám. Hej? Túžim po partnerovi, vizualizujem si ho, ako bude vyzerať. To znamená, nie len, že má to byť dobrý človek a milý k deťom. Hej? Potom zrazu k vám príde dôchodca, ktorý bude milý aj dobrý človek a bude milý k deťom a vy potom poviete, ale ja som nechcela takéhoto starého muža. Hej? Tak potom je to o tom, že ste to zadefinovali tomu vesmíru. Takže ako má vyzerať, ako má mať postavu, aké má mať oči, môžete ísť úplne do podrobností. Ale potom to niekde tam zaveste, tam hore do neba a viac sa o to nestarajte. Lebo toho, čoho sa bojíte, tak tým si to oddialujete. Takže aby tam neznikla tá pripútanosť. Hej? Aj ten strach je to, že vlastne sa oddialujete od tej veci. A to, že čím sa toho bojíte, tým viac si to k sebe privolávate a tým viac sa to môže bortiť. Prajem vám veľa energie, aby ste našli ten bod, kde to vyviera, ten strach zo samoty, aby ste sa seba spoznali, pochopili svoju podstatu a aby ste pochopili, že žiť chvíľu sám je skvelá vec.